Ahoj, ahoj, ja ťa vítam pri dneskajšom novom videu. Dnes vám predstavím jednu hru, ktorá sa volá Sea Hero Quest. Kto nepozná, tak je to hra, ktorej ide o to, že chodíte s lodičkou k bojke ku bojke a hľadáte rôzne prišery, ktoré si neskôr môžete odfotiť a uložiť do svojho denníka v hre. Ďalej si môžete svoju lodičku prispôsobiť podľa seba. Môžete zmeniť náter, môžete dať vlastnú vlajočku, ktorú chcete, a môžete ju pomenovať podľa seba. V hre sa môžete porovnávať aj so svojimi kamarátmi na Facebook. A teraz vám vlastne vysvetlím pointu tejto celej hry. Každé 3 sekundy sa na svete objaví nový prípad demencie. Čo je to vlastne demencia? Demencia je vlastne choroba, ktorá ničí spomienky. A chorí ľudia sa už nemôžu o ne podeliť s tými, ktorí ich majú najradšej. Predstavme si, že ľudia trávia hraním 3 miliardy hodín týždenne. Tak porozmýšľajte, čo by sa dalo dosiahnuť, keby tento čas bol venovaný hraniu za niečo dobré. Vlastne takto celá hra funguje. Tým, že hráte Sea Hero Quest 2 minúty, vygenerujete rovnaký objem dát, aký by veci museli zbierať 5 hodín. Ak ste ma nepochopili, tak vám to vysvetlím podrobnejšie. Počas hrania sa zbierajú údaje o vašom priestorovom vnímaní, ktoré sú pre vedcov veľmi dôležité a súvisia s demenciou. Takže takto si môžete zahrať hru a pomôcť na niečo dobré. Ja osobne hrám hru aj na svojom telefóne, aj na svojom tablete. Odkazy na stiahnutia vám dám dole do popisku. Hážem dole príbeh o tejto hre. Je to krásna animácia s krásnymi slovami, s peknou myšlienkou. To by bolo na toto video asi všetko. Ja dúfam, že sa vám video páčilo. Všetky sociálne siete sú ako vždy dole v popisku. A ja sa s vami ľúčim a vidíme sa pri ďalšom videu.